Takže ahoj, v dnešnom videu to bude video s názvom špeciál za 10 odberateľov LPS tanečná. Takže poďme sa na to. Tak, deti, nasadnite si do autobusu. Musíme ísť na tú tanečnú. Tak, už ste nasadnutí? Áno. Môžeme sa vydať na cestu. Tak, sme tu. Vystúpte si. Tak, budeme sa učiť ten tanec vždy. Takže ja urobím páry. Takže bude tak. Takže Ben bude zo Sisi. Čo je? No nič, len ja som chcel inú na tanec. No vidíš, tak nemáš. No, si dobrá v tanci. Tak čo teraz namietáš? Ben bude z Denny. Juhu. Tešíte sa? Áno. Áno, lebo sú frajeri. Drž hubu. No, a takto sa hovorí. Prepáčte. Tak dobre, ideme ďalšie páry. Sára s Lukým. Tak. Dobre, áno. Tak. Potom Lucky je z Bibi a Princes musí byť s Benim. Tak, ako prvý som urobila pár z Bena zo Sisi, takže oni idú robiť ten tanec a potom idú ďalší. Tak. No môžete. La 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 la. Stop, stačí pekne. Ako druhý pár som robila Ben z Denny, takže idú oni. To isté, čo oni. Dobre, pekne. Potom som robila pár Sáru z Luky. Krásne. Zatiaľ najkrajší tanec. Super, máme najkrajší tanec. Áno. Tak. A predposledný pár idú Lucky z Bibi.
super krásne. Ďakujeme. Zatiaľ mali ste robiť toto ty, Sisi, potom s Benom a Dan s Danny neurobili toto, takže zatiaľ takisto robili. Nie zaradom tak proste isté, ale takisto, ale Sára s Lukým a Lucky s Bibi. Takže to je najkrajší zatiaľ pár. A tanec idú Princess s Benim. To tam nemalo byť, toto sme si nenacvičovali. Prepáčte, učili sme sa ten tanec asi mesiac a vy tá spravíte na konci. To bol lepší Sisi s Danom, aj s Benom, aj s Danny. A my sa to tu učíme mesiac, možno mesiac a pol a vy to ešte neviete. Vždy spravíte niečo na konci. Teraz ste spravili tada. Dosť. S vami tu budem každý deň. Tak dobre, teraz skúsia sami zatancovať. Ale nepovedal som, že môžeš ísť. Ups, prepáčte. Tak ty choď prvá, choď si dať niečo na seba a môžeš zatancovať. To prečo nie v pároch? Môžeš ste aj v pároch, aj sami. Budeme v pároch? Nie. Dobre, tak nie. Tak, Dan, poď. Mám sukňu. Pekná si. Ďakujem. Môžete začať. Môžete robiť to, čo teraz. No, to budeme. Ja budem sama tancovať, nebudem s tebou. Budeme my spolu, jasnačka. Ja budem sama. Nemám rada, keď s párom tancujem, veď ja som taká krásna. Prečo by som mala s nejakým chlapcom tancovať? Ja to počujem. No a ja len hovorím, že spolu nebudeme, ale ja chcem. No, dievčatá majú prednosť. Hej! Prestaňte. Vy dneska už máte dvakrát zle. Prečo dvakrát? Teraz sa rozprávate a ešte sa neviete naučiť nejaký 5-minútový tanec. No môžete. Môžete sa každý ustať a keď ste v pároch, tak budete v pároch. Hej, babi, vy prečo netancujete s chlapcami? Nechceme. A Prince, ty si pekná, aj ty si pekná, Bibi. Ďakujeme, kedy nie sme pekné. Vždy ste pekné na tanečnej. Ale ty si dneska neurobila veľmi niečo dobré. No ďalej tancujte. To bolo super. Áno. A vy prečo sa tu rozprávate? Nechce sa nám tancovať? Lenže na tanečnej sa tancuje, takže poďme. Dobre. Trápi si. Aj ty musíš, takže to som zvedavý na teba. No dobre. Ideš tancovať? Čo? Ideš tancovať? Áno. Hej. Prepáč.
zabávali. Takú hodinku. Takže hádam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like, odber, komentár. A ahoj!